Čaute ľudia, v dnešnom videu budeme prežívať ďalšie dni. Minule sme skončili na 35. A my sa môžeme vrhnúť na 36. OK, už nám to vyhľadáva týpkov konečne. Som tu docela dlho bol. OK, na túto mapu bow neviem, nemám na ňom star powerku, takže neviem, čo tu budem grindiť. OK, máme Mortisa. Nie, no. Sa bojím teraz strašne, že ešte z druhej strany vybafne. Ahoj, Dogič. On tam bol kedy real, to je hacker. Nechoď do ňoho, Mortis. Mortis, však čo robí ten inteligent? No som z jednej rany, one chip. Dobre, ale je dlhá táto hra. Normálne. Poď som, idem vás zabiť. No tak asi ona ma zabije. Mal som vás rád. Bow mohol byť veľmi dobrým brawlerom, ale... Čo už narobíš? Takže ideme na Ems. A to je, počkaj. A to je pre vás iba 37. deň. A prepáčte, že dneska to bude iba 5 dní prežitých, lebo ja mám problém s pamäťou a to ešte vyrieším nejako. Preto v poslednej dobe ani nevychádzajú moc videjka. Takže preto... OK, ja by som sa priznal, neviem hrať za Emsku, takže Emsku som mal docela rád. Ahoj Morty, však mi, no neverím, že mi pomohol. Jo, kamo, bolelo strašne. O fakt je za Emsku, nejaj, som veľmi zlý. Ten Daryl je veľmi dobrý. On má asi 5. power reel. On to úplne drtí. Tak to máme, takže moje slova asi sa nenaplnia, lebo ako viete, musíme hitnúť top 2. Poď, nice. Takže máme prežitý deň s Emskou. Nice. A top 1 plus, takže ešte lepšie. Čakaj, Jožko. 1000 coinov, OK. Ideme na 38. deň. OK. Poďme na to. Nice, mám tento skin, ktorý mi padol, takže tak. Ja sa bojím, kámo, že teraz na mňa niekto vybafne z boku. Jasná, Edgar. Takže mali sme radi Emsku, ale... Teraz máme vlastne koho? Ja je Piper. Neviem. Takže ideme na 39. deň. OK. Máme Edgara. Takže neviem, čo tu bude teraz. Ne, kamo, on je AFK, no tak som mal rád. Piper. No ďakujem. Dobre, není AFK. Dvojité Včko pre Edgara do chatu. Dvojité V, že není AFK.
Verím. Normálne. Joj, kamo, som sa úplne ako jojka zlakol. Uf. Ok, ja za Piper neviem hrať, takže ja keď s ňou dám nejaký pekný kill, tak začínam robiť jej, dal som kill, EP. Edgar po niekom skočil. Veľmi dobrý skok, ako vidím. Keď sa nikoho ani nedotkol. Bum, easy. Dobre to ťahám. 4 HPčka. Bum. Ne, poď Edgar, poď, neverím. Nice, kámo, mám dobrého Edgara. Ok, máme 700 XPčok, ešte máme toto. 100 powerov. A môžeme sa vrhnúť na poslednú hru v tomto videu a tuto asi ani nebudem strihať. Ako hovorím, prepačte, ale ja mám problém s pamäťou, vyrieším to, nebojte sa. OK. Máme bula, máme zlý spawn, takže asi Piper nebudeme mať do ďalšieho videjka z tejto série. Ne, prosím. Ne. Juj. Mal som rád Piper. Ďakujem. Mal som rád Piper, kam. Neviem, takže na ďalšie prežívanie dní budeme mať Franka. Takže to si aj equipnem teraz. A dúfam, že vám sa páčilo toto videjko, aj keď bolo strašne krátke. Dúfam, že like a odber máte. Máte ho. Keď áno, tak proste čaute.